Vítame uzatvorenie memoranda so Slovenskou obchodnou a priemyselnou komorou z dôvodu toho, že Národný bezpečnostný úrad v súčasnosti implementuje nariadenie Európskej únie NIS 2, ktorým sa do slovenského právneho poriadku zakomponováva táto smernica. A tým, že táto smernica rozširuje počet regulovaných subjektov o niekoľko tisíc a práve tieto subjekty sú viac menej členovia Slovenskej obchodnej a priemyselnej komory a budú mať určité povinnosti v oblasti kybernetickej bezpečnosti ako regulované subjekty. Národný bezpečnostný úrad využije podpísané memorandum na spoluprácu pri budovaní a osvete v oblasti kybernetickej bezpečnosti medzi slovenskými podnikateľmi. Nie len Slovensko, ale svet ako celok, Európska únia, ale aj iné krajiny sa čím ďalej tým viacej presúvajú do oblasti kybernetiky, do iného virtuálneho sveta, na aký sme boli aj v oblasti ekonomiky a obchodovania zvyknutí doteraz. A to má svoje pozitívne, ale aj negatívne stránky. Pozitívne, že vlastne urýchľujeme mnohé procesy, ktoré nám predtým trvali oveľa dlhšie. Negatívne s tým, že sa zvyšuje riziko, ktoré nazývame kybernetická bezpečnosť. A sme veľmi radi, že na Slovensku dochádza z iniciatívy Národného bezpečnostného úradu k novelizácii kybernetického zákona, ktorý stanovuje nové dimenzie tak z hľadiska rozsahu, ale aj z hľadiska vecného, to znamená z hľadiska rozsahu počtu subjektov, ktorým sa tá kybernetická bezpečnosť dotýka, a z hľadiska vecného teda precizuje tie veci, ktoré neboli tak precizované v doterajšom zákone. A to sme sa rozhodli a dohodli s pánom riaditeľom, že SOPK ako inštitúcia, ktorá je zo zákona a reprezentuje záujmy vlastne podnikateľských subjektov na Slovensku, že podpíšeme spolu toto memorandum, ktorého hlavným cieľom je zvýšiť informovanosť podnikateľskej sféry a pripraviť ju na tie opatrenia, ktoré už prejudikuje aj pripravený zákon, ale ktoré sú vlastne už aj medzinárodne zakotvené. Čiže ide o to, aby sme plnohodnotne sa vedeli do ekonomických procesov zapojiť aj v oblasti alebo v dobe, keď existujú kybernetické rizika a ataky. Väčšina činností podnikateľských subjektov prechádza z fyzického sveta do kybernetického sveta. Tento svet nie je úplne bezpečný a tak, ako musíte dodržiavať nejaké pravidlá aj v bežnom svete, tak takto isto platia nejaké pravidlá aj v rámci kybernetickej bezpečnosti a subjekty, ktoré tieto pravidlá nedodržiavajú, sú ohrozené rôznymi typmi útokov, či už cielenými na konkrétnu firmu, alebo všeobecnými hrozbami, ktoré sa na internete vyskytujú. A môže sa stať, že nejaký útok spolochromí vôbec funkcionalitu danej firmy a táto firma nebude vedieť poskytovať svoje služby a tým pádom môže dojsť aj k tej likvidácii tej firmy. A preto je dôležité, aby sa nejakým spôsobom preventívne implementovali bezpečnostné opatrenia a budovalo povedomie o tom, že čo je nebezpečné a čo by tie firmy mali robiť v danom segmente.